Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám 5 životov, 5 napoved a neobmedzené napovedy. Do striebornej úrovne mi chýba 35 bodov. To by som mal dosiahnuť. Číslo 3 správne. Sú tam dve peťky, tak to bude 6. Medzi živorodé nepatrí. Môžem využiť hlasovanie. Orol. Orol má vajcia. Znáša vajcia. Už nemám žiadne ovplyvnenie. Trainspotting režiroval Danny Boyle. Koľko trojek je na obrázku? Prvý riadok, druhý. Ideme. A tu vidím jedinú trojku. Tak skúsime jedna. Slováci ešte nevyhrali majstrovstvo Európy vo futbale. Hlavné mesto Polska je Varšava. Nobelová cena za literatúru. Spoločenská hra Scrabble. Bioj. Premohol kanca holými rukami. Musím sa dostať do 2000, aby som bol na striebornej úrovni. Nenapísala Zvoníková dcera Ronia. Zázračná cesta s devými husami. Toto nenapísala Lindgrenová. Zaujímavé. To by som povedal, že napísala. Kto nikdy nesedel v prote, Československo má talent. Nápoveda. Dejdar. Farna bola superstar. Tak vyskúšame tak. Dobre. Ako sa volá vedný odbor, keď sa zaoberá dedičnosťou genetika. Skanzen. Múzeum v prírode. Peter Parker, to by mal byť Spider-Man. Výborná nápoveda. Sedem bodov. No, toto neviem. Ako si poradiť s tými číslami? Čo to má znamenať? Prečo? Nepuším. Microsoft založil okrem Alena aj Bill Gates. Vypočítaj príklad. Pes na druhu plus pes, to je 2 na druhu, to je 3 na druhu je 9, takže pes je 3. Pes je 3. To si niekde napíšem. Pes je 3. Takže 3 krát mačka na druhu plus mačka, to bude 2. Takže mačka je 2, pes je 3, mačka je 2, 2x3 je 6, 7 tigrov, takže tiger je 1. Tiger krát mačka, čiže 1 krát 2 je 2. Pamäťová karta sa nepredáva v tejto veľkosti. Neumannova biatlon. Typujem biatlon. Slalom, beh na lyžiach. Neumannova, beh na lyžiach. Soul, Južná Korea. Senát Českej republiky má 81 členov a každé 2 roky sa volí, dal by som asi, že tretina. Každé 2 roky tretina.
Koľko rozdielovanie medzi obrázkami? Ideme na mraky. Jeden navyše mrak to zostáva. Toto vyzerá byť rovnaké. Iná farba, to je druhé. Domčeky sú rovnaké, opačne otočené tretie. Tu chýba jeden stromček, štvrté. Farba piaté. Našiel som ich 5. A je ich 6. Čo mi uniklo? Neviem. 3 životy. Neviem, či dosiahnem to stabilnú úroveň. Hardware, počítač, tam patrí monitor. Ktorému štátu náleží Sardínia, Taliansko? Je to 0, takže najmenšie číslo. Trojuholník je 9, dve by bolo 8, 7. Nie. 6. Trojuholník 9. A ešte tam je 1. Zbytočné. Šiba dve životy. Zatiaľ veľká nespokojnosť. Prvý diel Harryho Pottera sa volá Harry Potter a kameň mudrcov. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Opäť menšie, o 10, o 15, o 20, 41. Ktorý spevák vydal album Bratríčku? Karel Kryl. Pokúsim sa dostať do tej strebornej. Čo bude na vršku pyramídy? Dajme tomu, že je to sčítacia pyramída. Tu bude 11, tu bude 20, 41. Dobre, ešte asi 100 miest. Gravitácia. Meg Ryan alebo Sandra Bullock. Dáme Sandra Bullock. Sandra Bullock, gravitácia. Whisky, Tennessee. Dobre. Tennessee. Lukáš Švaculík, Zaglan, Tofi. Viedeň, Dunaj. Ukrajina nesusedí s Rakúskom. Dobre, už je to pod stovku. Tento mis leží na Floride. Ibis je vták. Ešte asi 50. Nevoľníctvo. Dal by som asi tento rok, alebo tento. Budova najvyššieho súdu. Praha alebo Brno. Dám Prahu. Brno. Tá som myslel, že je ústavný súd. Už iba jeden život. Ústavný súd. No, ktoré dve čísla namiesto otáznika? No, toto neviem. Čo to má byť? Keď to idem po stĺpcoch niečo. 10, 11, 16, 23 je posledný stĺpec, súčet. Tu máme 11, 14, 16, 17. 23, 17. O 6 menšie zatiaľ. 10, 14, 16. A ďalšie 8, 12. To šlo o 6, o 1. To nevidím. Žiadny súvis. Na poriadkoch 3.
tam 6, 8, 10, 18, 3, 18, 6, 9, 12, 22. Medzi tými číslami je nejaký vzťah, nevidím. 2, 3, 4, 7, 6, nejaký súčet. 1 na 8 je 9 plus 2, 11, 7 je 18. Nemám žiadnu nápovedu. No tak toto tu skončím. Podľa všetkého. Typnem si 1, 2. No vyšlo to, ale prečo? 1, 2. Zázrakom som prežil. Toto musím sa tam dostať. Spasiteľ je pes. Koľko? Dielo mala séria. 3 alebo 2. Dám 2. Boli 3. Takže nespokojnosť.